Že na dnešné stretnutie prišli aj naši ex-futbalisti, a to konkrétne Matúš Bero a Samuel Kalu, ktorí v Trenčine radi vidíme. Váš potles má svoju váhu a v týchto chvíľach generálny manažer AS Trenčín, pán Robert Rybníček, utria sa pravicou. Tak vnímal som to pozitívne, ja som veľmi šťastný, že trenčianskí fanúšikovia na mňa nezabudli a veľmi si to vážim, to, že stále vedia, kto je Matúš Bero a takisto, kto je Samko Kalu, pretože takisto tu pre klub odjedol veľa a obidva sme vďační za to, že sme mali tú príležitosť, že konečne viem, koľko zápasov som presne za Trenčín odohral a o to je to krajšie. Trošku ťa to neťahalo na ihrisko pomôcť chlapcom? Musím povedať, že veľmi ma to ťahalo ešte teraz momentálne, keď som v takej fáze, že ani v klube moc nehrávam. A keď som videl, ak sa chalani trápia v niektorých častiach zápasu, tak som mal chodím ísť pomôcť, ale bohužiaľ sa to nedá.